Veď ja nemám oka, že sa narušovala dneska. Jana, veď Jana, no veď tuto máš. Kedy idete Hotel Paradise pozerať? Zrovna som tam. Tu máte miláčiky, domáce úlohy, si podpisujete, čo máte za ne urobiť. Tretia odvácaná, každý sa odpíše, komu bude niečo nejasné, zajtra sa ma spýta papier. Tí, ktorí nemali domáce úlohy, na tom papieri. Počúvajte ma, vnímam aj kružky. Zajtra všetci ospravedlňujú bez pádov. Sú tam vyše 4 týždne ešte neukončené kvôli niektorým. Budem bez pádov, ako minulé písanie. Takých signálov. Počkaj, na to sú také. Rozumel ma každý. Zajtra nechcem počuť, že zabudol som študijný preukaz. Rozumeno? A prečo vás to nemám? To je celá 3 Bye.